Ako ste si mohli všimnúť, tak na mojom YouTube kanáli Vexy ešte nikdy v živote nevyšlo žiadne Ask videjko. A ja sa to dneska pokúsim zmeniť tak, že som robil príspevok. Budem robiť video, kde budem odpovedať na vaše otázky, tak mi napíšte do komentov. Dal som to pred 8 dňami. Napísal mi tam zatiaľ 3 ľudia a bol by som rád, keby si mi tam napísal aj tí, ktorí práve teraz sleduješ toto videjko. A bol by som tiež rád, keby si pozrel to najnovšie videjko z Brávka, čo som ja natočil, kde som získal 5000 pohárikov v Brávku. A bol by som rád, keby si dal odber, lebo chýba nám 99 odoberateľov momentálne, keď toto videjko natáčam, aby sme mali už 200 odoberateľov. A keď budeme mať 200, tak ideme na 1000. Proste to je zatiaľ môj jediný cieľ, tak. Budem rád, keby si dal odber, like a to bude z tohto krátkeho oznamovacieho videjka všetko, tak čus.